Doba, kedy bola práca viazaná len na kanceláriu, je už dávno za nami. Dnes môžeme aj v takto krásnom prostredí vybavovať pohodlne e-maily a prezerať internetové stránky. A to vďaka mobilnému telefónu s operačným systémom a QWERTY klávesnicou. Motorola svoje najúspešnejšie obdobie zažívala po predstavení modelu Razr V3. Odvtedy ubehli 3 roky a my stále čakáme na nejaký ďalší prevratný model. Napríklad Motorola Q sa na náš trh vôbec nedostala. A tak sme sa konečne dočkali prvého smartfónu s operačným systémom a QWERTY klávesnicou od Motorola na našom trhu. Verzie Q9H. Call Diana. Diana Mobile. Connecting. Tento model však na náš trh prišiel trochu neskoro. Má tu už viacero konkurentov. Napríklad Nokia E61, respektíve verziu s fotoaparátom E61i, alebo Samsung i600. Q9H takisto používa štvoricu špeciálnych tlačidiel na bočnej stene, ktoré konkurujú obľúbenému jog dialu na Sony Ericssonoch
alebo Samsungu i600. Tiež sa mi páči použitie špeciálnych tlačidiel v spodnom riadku. Týmto spustím okamžite prehrávač hudby, ďalším fotoaparát a tretím hlasové príkazy. Menším problémom je zamykanie klávesnice. To sa uskutočňuje podržaním domčeka a zvolenia položky zámek. Motorola Q9H používa nový konektor micro USB, ktorý je nasledovníkom úspešného mini USBčka. Každá zmena konektora si však vyžaduje aj zmenu príslušenstva a preto hodnotím túto zmenu zatiaľ ako negatívnu. Q9H ponúka priemerný 2 megapixelový fotoaparát a šikovný prehrávač mediálnych súborov. Chýba mu FM rádio. Z pracovných funkcií zase vyčítam absenciu Wi-Fi a chýbajúcu podporu diakritiky pri písaní textov. Model Q9H je šikovný smartfón, prvý svojho druhu od Motorola na našom trhu, ktorý jej tu otvára ďalšie možnosti. Chválim najmä pohodlnú klávesnicu a podporu rýchlych dát od GPRS až po HSDPA. Takisto spomeniem aj šikovný operačný systém Windows Mobile 6 Standard. Jedinou zásadnejšou nevýhodou Motorola Q9H je široká paleta konkurenčných produktov a trochu vysoká uvádzacia cena.